a vítajte pri tomto videu. Dneska budeme točiť video, ako psík ožil na špekačke. Teo, pozdrav sa a potom založí. Dobrý deň, pánové, toto je druhá epizóda, ako psík umrel na špekačke. Dajte si taký popcorn, dajte fajnotku a ideme na video. Počíni, idem do diery. Dobre, ideš do diery, Teo. Čau. Tak, mal raz jeden psík, jeho tatík, a potom išiel tomu psovi dať do pusy telefón, potom mu strčil do ryti tú špekačku a potom takto sa ten psík nabíjal, ale mu musel dať dole nohavice. Ale ten pes vždycky meditoval, keď bol vybitý. Halleluja! A sa modlil. Halleluja! A furt spieval. Halleluja! Proste si tak pospevoval, aj keď bol už vybitý. To je proste síla psa. A potom sa úplne, že vybil minus 100%, takže museli počkať 20 minút a potom sa to začalo ozajstne nabíjať. Nabíjal sa 2 hodiny a 50 minút, až pokým nemal 250 batérie, tak potom začal tancovať nejak divne a začal spievať. Takto. Aleluja. Proste potom 50 sekúnd alebo 32 sekúnd proste takto divne spieval a potom išiel ideme si hádať loptu? Áno, ideme? Tada! Chytaj! Tada! Nechytil som! Chytaj! Chytaj! Vyhral som! Proste takto sa hral a tak. A potom sa vypil a to bolo všetko o tomto videu, tak majte sa dobre, teda vyberem zo špekačky, takže budete teraz pozerať čiernotu. Teo, pozdrav sa na záver videa. Dobre, čaute, dúfam, že sa toto video vám páčilo, ale toto časť, nebuďte smutní, že ja som nerozprával, lebo Šimonovi sa to dovolil a potom, tak na záver, čau! Tak čaute, počuli ste, teda dajte like a odber a dajte komentujte. Vám natočíme, keď dáte nám 15 lajkov, bang, do toho a natočíme epizóda 3. A vlastne tým to končí, lebo už žiadne vylepšenie nemôže, my niečo vymyslíme. Ale na tomto videu musí byť aspoň 2 lajky, alebo 1, lebo 15 lajkov nikdy v živote nedáme. Lebo sme na žiadnom videu nedali ani 2 lajky, či vlastne ani 3. Takže iba 2. Čau!